rozhodujúce stretnutie o postup na majstrovstvá sveta vo Guatemali sa práve začína. Španielsko-Ukrajina. Rozhodcovia utkania sú Herzog a Lobo, Česká republika. A Španieli začali. Diváci v prekrásnej športovej hale v Kopri sledujú rozhodujúci zápas, postup do Guatemaly. Ukrajina šanci. Vopredu idú Španieli. Čaká sa vynikajúci zápas. Španieli v šanci. A tesne vedľa. Kapitán Kosenko. Kovalenko. A brankár vyráža na roh. Kudlaj, tečovaná strela. Out pre Ukrajinu. A prvý faul Španielov. Fauloval Santi. Pri lopte je Kudlaj. Kosenko. Ukrajina prestriedala. A v lopte stále kapitán Kosenko. Kovalenko. Lopta už v aute. A teraz Španieli postupne. Kapitán Javi Sanchez. Coveta. Tam ty nahrával. Opäť Coveta. Ide o veľa. O postup na majstrovstvá sveta do Guatemaly. Marohový výkop tentokrát pre Španielov. Santi. Druhý Sanchez. Coveta. Javi Sanchez. A rozhodca. Lobo píska prvý faul Ukrajiny. A v lopte sa postavil Santi. A rohový kop bude.
Áno. Prestriedali už aj Ukrajinci. Prebieha 5. minúta prvého polčasu. A Ukrajinci v brejku. Stratili loptu. Španieli majú stále najsilnejšiu štvorku na ihrisku. Santi. Ale dal loptu do autu. A ozývajú sa aj ukrajinskí fanúškovia. Česne vedľa. Kolice. Ukrajina v brejku. Nerozumeli si hráči. Krásne to urobili Španieli. Daniel to bol. A strela Santiho a rohový kop. Chce Daniel. Santi. Stále títo hráči medzi sebou. Sanchez. Pravý Sanchez. A bol to out. Sanchez. Moskvičov. Kosenko. Ešte Moskvičov. Dopredu. Zachránil Kosenko a ide sám. A tentokrát Daniel. Santi. A skúsil to. Strela nad, ale bola tečovaná, takže ďalší rohový kop. Santi krásne prešiel. A ďalší roh. Sanchez nespracoval. A tak Španieli začínajú od znova. Opäť Kavi Sanchez. Santi. Kapitán Španielov. A Ukrajinci. Kosenko. Kovalenko. Dlhá lopta do autu. Sanchez. A opäť Santi. Zatiaľ najaktívnejší strelec stretnutia. Kovalenko. Kudlaj. Moskvičov. Pekne si narazili. A Kudlaj vystrelil. A opäť Santi pri lopte. Daniel. A stratili loptu.
strela Sancheza. A je tu šanca. Ešte sa hrá. A opäť Ukrajinci. Javi Sanchez. Kobeta. A brankár vyráža nohou. Nebol to faul, hrá sa ďalej. Španieli striedajú, na ihrisko nastupuje Orol. Má loptu. Santi. A rohový top. Pekná strela. Teraz sa pokúšajú Ukrajinci ohroziť Španielov. Korize. Ale Javi Sanchez vyvojoval. A je tu faul. A čo tá karta? Melnikov, žltá karta. A na ihrisko je Roberto. Santi Orol, predu Roberto. A pekná strela. A Ukrajinci si nerozumeli, že Orol. Santi. A Roberto má loptu. Vynikajúci zápas. Kto vyhrá, postúpi do Guatemaly. A pomaly sa zaplňa aj hala v Kopri. Hala, ktorá má kapacitu 4207 divákov. Zápas sledujú aj naši reprezentanti, ktorí vyhrali pred týmto stretnutím Francúzskom vysoko 8-1. Ale sa pokračuje. Strelil. Brankár vyráža nahorový kop. Kudlaj. Kobeta. Ale zle. Prebieha 11. minúta prvého polčasu. Španielsko, Ukrajina 0-0. A bol out. S loptou. A Orol. Kobeta.
rohový kop. A ďalší roh. Zahráva ho Orol. Moskvičom. Nerozumeli si Ukrajinci. Číslom 2 Julio. Teraz Orol. Roberto. A vedľa. Zachytil to Veta. A ďalší roh pre Španielov. To nemohlo ohroziť brankára Ukrajiny. A Koridze vybojoval ďalší roh. Obrovská šanca Ukrajiny. Julio. Roberto. Orol. Tentokrát mali Španieli šťastie. Roberto opäť pri lopte. 13. minúta prebieha prvého polčasu, stále 0-0. Sledujeme vynikajúci zápas. Skúšal to Orol. Ukrajinci tentokrát. A Španieli striedajú. Španielov. Na fauli je to 2-2. Ukrajinci zahrávali out. Šanca Ukrajiny! Obrovská šanca Ukrajiny. Lopta smerovala ponad brno. A ďalší break Ukrajiny. A Španieli zachraňujú a dávajú do outu. Roberto zobral loptu a pekne vrátil naspäť. Orol. Dôležité bude, kto dá prvý gól. A v prípade remízy by nasledovali veľké gólové preteky v nedeľu. Jednoduchšie by to asi mala Ukrajina, pretože bude hrať s Francúzskom. Španielsko bude hrať s domácim Slovinskom. Prebieha 15. minúta prvého polčasu. Španielsko, Ukrajina stále 0-0.
Moskvičov. Kosenko. A opäť Moskvičov ide. Ale už bola lopta v aute. Tu bude zahrávať Orol. Santi. Hľadal Roberta, ale zle prihral. A už Ukrajinci. Kovalenko. Moskvičov. A Kosenko vybojoval out. Rýchlo rozohral. Opäť na loptu. Roberto sa snažil. Ešte Ukrajinci. A zblokovaná strela. A ďalší out pre Ukrajinu. A zlá prihrávka Udlaja. A opäť Španieli. Orol pri lopte, Santi. Už 17. minúta prvého polčasu, stále 0-0. Šanca! Škoda, že nezachytil loptu Daniel. A ešte možnosť pre Španielov. Ale zlá prihrávka. Presne 3 minúty 30 sekúnd do konca prvého polčasu. Španielsko, Ukrajina 0-0. Rozhodca nepíska. A ruka. Korize mal ruku. A nakoniec sa rozhodcovia zhodli, že to bol faul Španielov. Najprv ukazovali, že bola ruka, a druhýkrát ukazovali, že je to faul. Melnikov a Korize. Melnikov. Ale neprestrelili postavený mur španielskej obrany. A ďalší faul Španielov. Štvrtý. Melnikov. Tlačený španielskými hráčmi, ktorí loptu vybojovali a majú možnosť, ale Ukrajinci dobre bránia. Santi. A strela na. Ukrajinci kombinujú a nezachytili loptu. Bol to hráč číslo 4 Korize. A je tu oddychový čas. Španieli si vyberajú oddychový čas. A v resa po oddychovom čase pokračuje. A strieľal Orol, ale vedľa. Minúta a pol do konca prvej časti hry. Stále 0-0. Kosenko pri lopte. Udlaj. A Španieli. A
a začala posledná minúta prvého polčasu. Španielsko, Ukrajina 0-0. Ukrajinci pri lopte. 30 sekúnd do konca. Moskvičov nepresne a Orol pri lopte. A ešte sa pokúšajú Španieli. Osem sekúnd do konca prvej časti hry. Dlhá lopta dopredu. Posledná sekunda prvého polčasu. Španielsko, Ukrajina 0-0. Takže po polčase 0-0 je všetko otvorené. A Španieli budú mať čo robiť, aby dosiahli ten gól, pretože v prípade remízy najväčšou pravdepodobnosťou by do Guatemaly cestovali Ukrajinci, ktorí majú posledný zápas s Francúzov. A druhý polčas stretnutia Španielsko-Ukrajina práve začína. Stav je 0-0. A akorát prišiel aj španielský prezident futsalu, pán Gonzalo. Začali Ukrajinci. A bola to ruka. Takže prvý faul Španielska. Hneď v úvodných sekundách druhého polčasu. Druhá lopta dopredu. A majú loptu Španieli. A faul. Tentokrát na druhej strane. Takže na fauli. Hneď 22 sekunde je to 1-1. Javi Sanchez bol pri lopte. Santi. Opäť Santi má loptu. Hral skoro celý prvý polčas. Krásna strela a rohový kop bude z toho. Španieli zahrávajú. Až skoro to bol gól. Na druhej strane Melnikov v šanci. No, uvidíme, ako sa bude vyvíjať druhý polčas. Španieli sú tlačení. Musia vyhrať. A chcú mať 100% šancu byť v Guatemale. Javi Sanchez vedľa. A Ukrajinci. A 5 Španieli idú dopredu postupným útokom. Je to vysokotaktický boj druhého mužstva a tretieho mužstva z majstrovstva 1996. Daniel. Orol má loptu teraz. A skúša. Daniel zase bol pri lopte. Javi Sanchez. A opäť ten istý kolotoč dookola. Ukrajinci výborne bránia. Santi. Javi Sanchez. A Melnikov. A rovno sa píska. Proti Ukrajine, áno. A hre sa pokračuje. Santi.
Javi Sanchez má loptu. A zlá prihrávka. Kudlaj. Moskvičov. A Orol dal do autu. Kudlaj, vysoká lopta dopredu. A Španieli musia dať gól. Lenže Ukrajinci výborne bránia. Javi Sanchez. A opäť neprišla prihrávka na svojho spoluhráča. Španieli to točia. Nebolo nič. Daniel nahrával. Seránová loptu. A Santi. Nie, Orol je to. Číslom 5. Santi oddychuje. Pretože väčšinu vlastného času bol na ihrisku. A to bude zrejme dlhé. A rohový kop. A lopta pre Španielov. Opäť Španieli dopredu. V 5. minúte druhého polčasu je stav stále 0-0. Španieli aktívnejší. Dobre by bolo zrejme, keby padol gól. Aby sme videli otvorenejší futbal. A strela out. Pri loptiach Javi Sanchez. Orol. Ešte stále majú loptu Španieli. Serrano. Ale Kosenko, kapitán Ukrajiny, opäť zachránil do autu. Tauro. Aj Španieli dávajú na ihrisko len tých najlepších. Väčšina hráčov sedí na lavičke. Ide o veľa. Ide o Guatemalu 2000. Javi Sanchez sa prediera, ale je to tam prehustené. Ukrajinci majú vynikajúcu taktiku. Toto nevyšlo. Kosenko. A opäť Španieli. Serrano. Nebolo nič z toho. 1 minúta druhého polčasu. A už nič z toho. A
Ukrajinci zahrali out. A majú loptu vpredu. Korice. A tesne vedľa. Kovalenko. A opäť Španieli zakladajú útok. A je tam Santi. Ukrajina. Korize pri lopte. Ešte je lopta v hre. A dlhá lopta dopredu. Stále Španieli. Je tam Roberto. A Kobeta. A ďalší rok. 15 minút a 10 sekúnd zostáva Španielom na to, aby dali gól. Ukrajinci vynikajúco bránia. Kde sa zrodilo prekvapenie? V konečnom súčte, pretože Ukrajina a Francúzsko, ktoré sme my dnes porazili 8-1 a je schopná vylepšiť si skóre v nedeľu. A domáci majú Slovincov. Vlastne domáci Slovinci majú Španielov a to nebude pre Španielov až také jednoduché. To pri lopte. Strela ale ponad bránu. A je tam rohový kop. Nebol to faul. A pri lopte je Santi. Tréner Ukrajiny sa znervozňoval. Podľa jeho názoru mal byť faul. Roberto. Ešte stále. A Ukrajinci v breaku. A nádherne brankár Španielska. A rohový kop z toho bude. Tréner Ukrajiny zapisuje. A 11 minút pred koncom sa zrejme nervozita bude stupňovať. Stále 0-0. Kobeta. Santi pri lopte. Roberto. Strela, ale tesne vedľa. A Španieli vytlačajú Ukrajincov. A Santi, ktorý je opäť dlho na ihrisku. Lenže nepresadil sa. Ani jeho spoluhráč. Ale Španieli v šanci. Ešte. A už nič z toho. Na Moskvičov pri lopte. Kudlaj, Kovalenko, out.
Kobeta. Roberto má loptu. Prešiel Áro. Ešte Roberto pri lopte. A ďalší rohový kop pre Španielsko. 10. minúta, 40. sekunda, 0-0. Santi! A Ukrajinci v šanci. Ešte šanca! A brankár zachránil na čiare! Na brankovej čiare zachránil brankár! Korize! A znova brankár! A na druhej strane brankár Ukrajiny. Pomaly bude končiť 12. minúta druhého polčasu. Španielsko, Ukrajina 0-0. A Ukrajinci sa osmelujú. Kosenko. A loptu budú mať Španieli. Koan. Santi dáva loptu ďalej. A znovu ju má Santi. Roberto, ale už to bolo veľa. A Moskvičo zobral loptu. A teraz majú Španieli možnosť. A ďalší rohový kop. 12 minút, 24 sekúnd. Stále 0-0. Ukrajinci v brejku. Moskvičov nezachytil loptu. A opäť Španieli Roberto. Ukľudňuje hru. Kobeta prenechal Orlovi. Roberto späť a brankár chytá. A užívajú diváci Ukrajiny na tribúne. Už sa vidie jednou nohou Guatemala. A opäť Ukrajinčania odkopávajú loptu. 7 minút do konca. 0-0. Orol. A nepresná prihrávka. A Kudlo aj nahrával. Kovalenko. Roberto do autu. A Moskvičov pri lopte. Orol, ale lopta opäť v aute. Ukrajinci tentokrát idú dopredu. Ale nemusia sa ponáhľať. Im 0-0 zrejme vyhovuje. Podľa štýlu hry. Kovalenko! A opäť Kabanenko pri lopte a dáva brankárovi. Nemôže už naspäť druhý krát. A Chovan dáva do autu. Korize zahrával aut. Išlo to Španielom. Zrejme už aj nervozita. Roberto. A
Už iba 5 minút a 13 sekúnd zostáva Španielom na to, aby dali gól. A zrejme, ak nedajú gól, tak Ukrajina pôjde do Guatemaly, pretože má Francúzsko posledný deň. Orol. Roberto. Daniel Malop, teraz opäť Orol. A Ukrajinci výborne bránia. A bol tam faul. 15 minút 8 sekúnd. A Španieli zahrávajú priamy voľný kop. Je tam Orol. A Ukrajinci sa ubránili. Dlhá lopta dopredu. Roberto. A je tam faul. Ruka vlastne. A Španieli majú šancu! A nedávajú šancu! Čistú šancu nedáva Roberto! To bola čistá gólová šanca, ktorá mohla posunúť Španielsko do Guatemaly! Najväčšia šanca zápasu. Necelých 5 minút do konca Španieli neprenili. A pokúšajú sa ďalej prekonať obranu Ukrajiny. Veľa času nezostáva. Necelé 4 minúty do konca, stále 0-0. Prešiel a Ukrajinci v brejku. A ešte stále. Out. A vedľa. Posledné 3 minúty a 15 sekúnd. Stále Španielsko, Ukrajina 0-0. A ďalšia ruka. Bol to Kobeta. A Ukrajina v šanci. Orol má loptu. Ešte gól! Pred koncom zápasu dávajú Španieli gól a vyhrávajú 1-0. A pri mne stojí šéf tímu Arménska. Zrejme priniesol šťastie Španielom. Ukrajina dobre bránila celý zápas. A na konci dostáva gól. Kosenko a Orol do autu. 17:26 odohrané. Kabalenko, Kudlaj, Moskvičov. A Ukrajinci teraz musia hrať. A Španieli budú brániť. Karta sa otočí. A možno bude na konci aj powerplay. Španieli. A oddychový čas vybral tréner Ukrajiny. Takže Ukrajina dostala 0-0, dostala gól na konci, podobne ako my včera so Slovinskom. Keď posledné 4 minúty padli všetky góly a prehrali sme so Slovinskom 3-2, keď sme dostali gól 22 sekúnd pred koncom na 3-2.
Ale dnes sme porazili Francúzsko 8-1. A Španieli už pripravení na posledné 2 minúty a 8 sekúnd. A Ukrajinci musia hrať. Koridze má loptu. No. Španieli budú brániť. Ešte to bude zaujímavé do konca. A poná. A Španieli majú šancu teraz. Javi Sanchez má loptu, kapitán mužstva. A stratili ju. Ale opäť získala, idú Španieli dopredu. Kobeta má loptu, Javi Sanchez a tesne vedľa. A Ukrajinci. 18:38, 18:40 na ukazovateli času. Ukrajinci majú asi to najlepšie na ihrisku teraz. Melníkov pri lopte. Kabalenko má loptu. Kudlaj a je tam Kosenko štvrtý. 8 sekúnd dokonca chýba. A Ukrajinci hrajú powerplay. Moskvičov je tam s číslom 10. A brankár vyráža. A ešte sa pokúšajú Ukrajinci. Posledných 35 sekúnd do konca. Kosenko má loptu. Kabalenko. Kudlaj, ktorý nám dal gól. Ale Španieli výborne bránia. Posledných 20 sekúnd. A odvrátili Španieli. 15 sekúnd do konca tohto zápasu. Španielsko vyhráva 1-0. A má šancu. Osem sekúnd do konca stretnutia. Zrejme Španieli už vyhrajú, áno. 4 sekundy do konca zostávajú. Posledná možnosť Ukrajiny a koniec. Je tu záver. Španielsko vyhráva s Ukrajinou 1-0. Keď gól dosiahlo v poslednej minúte, 3 minúty pred koncom. A tento gól ich zrejme posunie do Guatemaly 2000. A prezident Gonzalo prijíma gratulácie na tribúne. Španielsko, Ukrajina 1-0. A Španieli po víťazstve 1-0 sú istí Guatemale. A oprávnená radosť Španielov. Áno. A blahoželáme.